Máme tehotnú ženu, bola postrelená z brokovnice. Rána má otvorenú, krváca jej, je v šoku, ale je stabilizovaná. V ktorom ste mesiaci, pani? V 7. Kde je môj manžel? Všetko zistíme. Hlavne buďte v pohode, aby to baby nedostalo šok, dobre? Darius, poď sa hradiť. Tvárim sa ako prvý kontakt s pacientom. Poď sa tváriť ako prvý kontakt na pieskoviska, popri tom peč koláčiky. Na to, aby som pozbudil pacienta, potrebujem školy. No minimálne jednu áno, aby si pacientovi neurobil viac škody ako osohu. Koho tu dnes mám? Zatiaľ neviem. Jakže neviem? Čistím. Tak mi zavolajte aspoň filmu. Film aj v prdeli. Muž 73, polovník, ktorý postrelil tú ženu. Jej manžel ho potom napadol a pažbou brokovnice rozbil hlavu. Treba volať policajtov. Pane, s tým psom sem nemôžete ísť. To je jej manžel, len polovník omylom mieril na psa na miesto lesnej zveri. Braňo, zoši ho. Chcem ho vidieť ako nového. No, že nech ho zoberie hrdlička, ten sa tiež nikdy netrafí. Braňo, nebuď drzý, jasné? Dobre, na operačku a zavolajte mi Noela. Stalo sa. Aj krv. Áno. Ďakujem pekne a bez tým sem. Hneď.